Neurčitý integrál odmocniny 1 plus x dx. Ak by som náhodou nevedel, čo znamená odmocnina, tak je to 1 plus x na 1 polovicu dx. Ak by som mal x na 1 polovicu, to už viem integrovať, lebo viem, že pri integrovaní sa exponent o 1 zvyšuje. Ale tu mám 1 plus x. Môžem si spraviť substitúciu, ktorá je pomerne jednoduchá. Y sa rovná 1 plus x. V takomto prípade dy sa rovná, keď toto zderivujeme, máme jednotku. Takže dy sa rovná dx. A môžem písať, že toto je integrál y na 1 polovicu dy. A z tohoto primitívnu funkciu viem, to je y, exponent musím o 1 zvýšiť, takže y bude na 3 polovice. Teraz keby som toto derivoval, tak dostanem faktor 3 polovice dopredu, ten tam nechcem, takže aby som ho dostal preč, musím toto násobiť 2/3. Plus konštanta, no a samozrejme musím sa vrátiť od y späť x, takže za y dosadím 1 plus x a mám 2/3 1 plus x na 3 polovice plus konštanta.